celé moje formovanie ku kňazstvu a samotná kňazská formácia v seminári aj doma prebiehala práve počas vášho pôsobenia tu vo Olšave. Bol si mi nielen duchovným otcom, ale nie len to. A ty, Marcelka, takou duchovnou mamou, ako sa to aj v Stropkove potvrdilo. Dvere som mal vždy u vás otvorené a nikdy som nepočul a nepocítil od vás, aby ste nemali na mňa čas. Dokonca aj teraz, keď už nie ste vo Olšave. Boli ste to práve vy, ktorí mi pomohli, aby som sa v dôležitej životnej situácii rozhodol a podržali ste ma. Vedel som, že čokoľvek v živote urobím, mám za sebou ľudí, ktorí ma podržia a budú mi oporou. Dnes je na svete takých ľudí málo a ja ďakujem Bohu za to, že práve ja som takých ľudí dostal. Nech vás žehná Pána, nech vás chráni, nech obráti k vám svoju tvár a daruje vám pokoj, teraz i vždycky, i na veky vekov.